Hej! Ľudia, moji krásni, domov, dáme si, dívaj sa, akú lodičku, takúto som, neviem, či som to vlastne vôbec mal takúto lodičku. Normálne, chlapce, devčata, Wooster. Normálne, Worcester. Jak sa číta, Wooster. A normálne, Mr. Martin, Miško je tam. Velice pekné. No, takýto matchmaking bol, ale ja sa hlavne na to teším, ja som videl screenshot a videl som, čo tam porobil. Ale podstatné je, že sú tam niektoré momenty, na ktoré sa obzvlášť teším, obzvlášť touto loďou s tými pomalými oblúčikmi. Tak to som bohovsky zvedavý, čo sa tu vlastne udialo celé. Pretože toto bude viac ako len zaujímavé. Tuto ti to priateľu zrýchlim, kým sa posunieš niekam, kam sa chceš posunúť a kým uvidíte prvého nepriateľa. K tomuto k Woosterovi nemá veľmi čo dodať, pretože to je fakt lodička, ktorá sa hodí na hlavne za ostročekové pôsobenie. Tak aby si v podstate pomohol buď radarom, alebo barážom, alebo hydrom, keďže tá loď má úplne všetko. No. OK. A hneď z fleku videl možnosť, ako zarobiť damage a išiel po nej. Aj s ohníkom, no pozri. Podľa kruhov je celý radar pod kepom, Kargaro tam pustil torpéda, nič kepovať nechce. Ježišmaria, čo ide ten pomerne robiť? On ide dnu, hej? No kámo, tak... Jako... Sú situácie, keď s tou bitevkou, že pôjdeš dopredu, je akože žiaduce, takzvané. To je pravda. Je pekné, keď bitevka tankuje, ale ako tankuje rozumne, ne že vletí rovno do kepu hneď z úvodu hry. To zrovna veľmi rozumné není. Úha. Alebo nie je, keď to chcete spisovne. Toto robil len jediný človek, čo som ho poznal hrať. A fuj, tak toto je veľmi špatné. No, tam je smoučík, torpeda. Torpeda pustené, vďaka tomu, že sú vidno, predpokladám, že pomerne tam nabehol s hydrom. LOL, Fletcher, on chytil torpedo z toho Kagera. No mama, tak... Fletcherík, to máš radosť, kámo. Toto je práve to sranda na Woosterovi. LOL, endivej. HA! Jako, práve ho trafil... Jako dvoma granátmi, ja predpokladám, že práve ten kill bol... Tak za 300-400 HPček, no tak to si ja ľahko kuknem, ale pekné. Pekné. Každopádne veľká smola pre Fletchera, ten si zahral. Aspoň, že si párkrát chcel vystreliť. Hyper si povedal, že keď si napíše do niku admirál... Ja vám hovorím stále, jak tam máš kapitán, generál, admirál, takúkoľvek hodnosť, sniper, invader, destroyer a podobné veci. Veľice škaredo dopadneš tejto relo, ďalší kill, pozri sa na to. Enemy cruiser foundered. To je hodne príjemné, tomu sa povie štart jak svinia a ten pomer je akože skoro full HP, nikto mi nič nespravil, pretože TDčko chytilo torp, rovno dostalo cez, teda, je mŕtve. Som skoro povedal niečo, čo som nechcem, aby to video malo, stačí, že na streame som vulgárny, nemusím byť alebo video na YouTube. Ale do toho si Hyper povedal, že už ho nebaví život, fajnovo, kámo, izomu bez kamufláže. No ja normálne mám teraz to chutí zhrať toho Woostera a vyskúšať si, či to takéto šťastie sa mi podarí. Že to už je ďalší typek, čo si proste povedal. Čo tam bolo? A to pri tom bacha, to pozor. To mi šiel vystrelil na toho Bismarcka, keď ten Bismarck prichádzal. Oni vedeli, čo tam je. Ja si neviem dosť dobre predstaviť nejakú bitevku, ktorá dobrovoľne dojde pod Woostera. Jako rýchlopalka s tými hečkami, to proste nechceš sedieť v bitevke. Pozri sa. Izomo sa snaží strieľať naslepo. Krásne. Až teraz je Mišo odhalený. Až po tom, čo vlastne Izomo už zošľahalo polovicu. Krásne. Perfektné. Ja si myslím, že... Ja vás nahlasím na Wargaming. To si normálne vyhráte proti plateným ľuďom. To není možné, aby tí ľudia boli takíto. Do toho Bismarck vojde broadside, že... tu je nejaká party! No kámo, to je vôbec, ale hej. Čo sa tu deje? Jako... Bismarck na party. Hezky. Hezky, pekne. Výtečne. No kámo, Bismarck dead. To je prvý kill, ktorý nebol pre Miška. Nevadí.
Ešte stále to máme veľmi vďačné a žičilivé izmu. To je taký ten krásny slovenský výraz, že žičlivý. Jakože ti dožičí tie HPčka chalani. Teda možno to aj není chalan, podľa toho ak hrá bez kamufláža, možno je to bod, ale tak táto hra takých potrebuje. Poď mi, pekne. Ohník tam je, zasušený. Tam dostane odpomer na aspoň nejakú tisícku dve dole. Pekne, krásne, pozri. Tie oblúčiky sú síce akože hodne, hodne pomalé, ale ten svoj efekt to spraví. OK. Tak bohužiaľ, nevyžral teda jediného Bismarcka, respektíve nezabil, nebudeme hovoriť vyžieraný. Ale v podstate došlo k ostrovčeku, má 3 kg a 92, no tak ako halo, no tak čo ešte potrebuješ? Pozri sa na to, jak dokáže ten Wooster proste tie oblúčiky prestreľovať normálne, kámo, cez ten kopec skoro, no tam to preletelo, ale... Jako toto je fakt hnus. Niekedy tie momenty toho, kedy Talo dokáže robiť veci, ktoré dokáže, sú fakt nechutné. Na 15 km normálne stojí na mieste a čaká si, kým Kansas mu dojde. Doslav mu vpláva pod tú, jak to hovoríš, Golden Shower. Keby ste kúkali niekedy Pornhub, dáte si Golden Shower, tak to je niečo iné. V tejto hre Golden Shower vyzerá takto. Je to celkom vtipné. Kansas, jedna z najrychlejších určite lodí a bitevník, jednoznačne. Opäť výborné rozhodnutie. Ďalší, ktorý sa došiel pozrieť. Tam bola party na tom C-čku. Bolo tam 6 nepriateľských lodí, všetky naše zomreli. Prečo? Idem sa pozrieť. Aha. No tak ako, vítaj na party, Ujo Kansas. To pre mňa nepochopiteľné príčiny, či tí ľudia nemajú minimapu, nemajú zapnuté názvy lodí, nevedia voči čomu idú. Ale podľa mňa nemajú zapnuté názvy lodí, pretože... Neskutočné. Minotaur dokonca dokázal vytorpiť Carolinu. Neuri, tak to je iný šéf. Tak to je iný šéf. Kansas tam editín sa snaží doslova vyklúčkovať medzi všetkými torpedami a všetkým, čo tam na ne letí. Ostali mu tam z tej strany len dve dedečka. No wow. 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 Tak tých 92, ktoré sme mali, sme zdvihli na 109. Kansas sme trošku dokúskali. Jakože, ja by som tak povedal, že sme si to tak predžúvali. Uvidíme, či teda Kansas pôjde tým debilným smerom, ako sa mu bude chceť. Každopádne z obidvoch strán má Kansas dedečka, takže... Už sa otočil. Aspoň jeden normálny pohyb, ty vole, prvej lode, ktorá došla na tú stranu. Ja teda pochopil situáciu. Lol, strašné. Zasnem zhasla. Ja, je to možné, to zhasne normálne? A jak vidím, Miško to dáva aj do kopečko. Tak normálne to už, keď vieš, že proste chceš ten damage, je doslova proste hladný, hladný potom poškodení, potom damáži, pozri sa. Nechutné obľúčiky ponad ostrov. Mieríš na stred skaly, ale pekne ti to tam lieta. Keby neboli v pohybe, boli staticky, bolo by to lepšie. Minotaur odchádza z toho Bčka preč. Máme tam Smolenska, Montanu, Friedricha. Dokonca Harugumo podľa tej minimapy a ešte toho Kansasa, ale Kansas s Harugumom sa strátili, Harugumo práve sa snaží, dá, aj sa dosnažilo, reálne. Tam je Minotaur, kámo, 900 HPčko je 500 HPčko je Minotaur, pekne. Čo? Ten Minotaur mal 181 HP, kámo, tak toto bol kill. LOL, tak... A ešte k tomu s tým pomalým oblúčikom, no tak... Čo to je? No a ešte poďme, no tak... Už sme doma. Torpedoes, dead ahead. Montanka broadside. Torpeda pomalé. Montana radšej strelaná pomerná. Dobre. Ja si myslím, že dobrá voľba. Jednoznačne. Súhlasím s tou Montanou. Určite. Jako... Na, pozor. Inak aj pomerný ďalší admirál. Admirál IKEA tentokrát. Tak to dúfam, že do budúcna pribudú niky ako admirál Lidl, admirál Kaufland. Alebo kolonel KFC, niečo, oni niečo vymyslia určite.
Jako medze sa nikomu nekladú, nemôže byť každý černý, ja o tom rozumiem. Á, pozor, Montana konečne zistila, že on je tam aj nejaký ten križniček, ktorý by teda ako svojimi delami mohla nejakým spôsobom akože vyriešiť. Gekačko upalilo Kansas? Tak ja si sekundárko predpokladám, že nestrelal teda hečka, nevidel som, nevšimol som si. Pretože v záplave je diel, ktoré ten booster dokáže proste toto tu obstrelovať, tak je to šialené. A Fridrich, pekne čumáčkom, hezký, no. A keď si nemecká bitevka, síce si plus tyr, ale zabudneš na to, že pomer má pre istotu torpeda. Jakože, že tam neviem teda, či veľmi ten pán rozmýšľal, ale veď ako budiš k ničemu. Jeden dobičovaný, druhý ide, lebo torpeda nestrelí dojsť. Medzi tým Kraken. Tak Míša s Krakenom na vústrovi. Sú tu diskutabilné tie dva killy, ako na toho Minotaura by som akože ešte sa spýtal na tých 181 HP. A popravde by sme sa mohli možno porozprávať aj o tom niekoľko 100 HPčkovom, čo to bolo niečo predtým. Mám taký dojem, že to bol ten Fletcher, ne? Hneď z úvodu. Každopádne viem, že to máme niekde v tabulke a v screenshote, tak to si potom veľce rád pozriem. No, máme tu Hargumo a máme tu Montanu. Zatiaľ sme tak lační, že 130 s Krakenom. Zatiaľ sa dá všetko pekne vyriešiť. Montana proste páli tam, kam vidí, takže na čo to je tá vedľa tá lodička, ktorým tiež Kansas. A Hargumo a jeho obstrelovačky zo smočiku, hezky. Ale samozrejme my tu farmíme bitevku, takže Hargumo tu nikoho netrapí aktuálne, pretože je ako... už začalo? Začalo? Počkaj. Tak poď. Hargumo, to je výmena, to je výmena. Že kto má lepšie kanóny? Wooster alebo Hargumo? Hargumo sa vrtí a točí, ale ako náhle Hargumo nebude manevrovať a doslova do písmena ostane v podstate akože v dráhe letu, je to veľce špatné pre Hargumo. Hargumo tam podostávalo pekných pár zásahov, jednoznačne áno. Ne že by Mišo s tým ústrom bol na tom o niečo s tými HPčkami akože lepšie, ale predsa len má ten heal, ktorý aktuálne použil, takže Pane Bože, oni jemu to Hargumo dohorilo v pozadí. Hiiii, to je kill číslo 6, no tak to mi normálne povedz. Vústrom len tak normálne, či to si má vyrátane, alebo tak chladnokrvne. Chladnokrvne snecha len zameranú Montanu, že ako to si rátal? No je toto vôbec, ako... Ja Montana, ktorá ostala sama. 1v4. Ja už bych tam, to už by si kričal, že Solo Warrior! No ale tomu to na to nevyzerá. Pozor. To dala jednu salvu, jednu poslala po boostrovi. Za 2700 a ďalšie 3 na toho Kansasa, hezky. Jako povedzme si, priatelia, pravdu, čo vás rýchlejšie zabije, Kansas? Alebo ten booster? Tak to áno. Pekne. Jako ja mám taký dojem, že tá Montana akože si zaslúži to čo príde. Áá, nie. Normálne Montana zistila, že teda... Kto je tu tá hrozba? Wow. Hovorím, moc pomalé granáty, Montanka, moc. On, ale tiež sa mi zdá, že typek spomaluje. Chytil oheň, dobre. Okamžite uhasený, tak to už nemá veľmi čo robiť. No čo, bude aj Montana? Máme tady veľkou ráži 175, je tam kámo. Tak pozri sa, toto bolo normálne, že... prišiel som, rozbil som všetky a všetko, dajte mi pokoj, ako... úplne číra pohoda, ja to musím ukázať takto, aby to videl každý, celý svet. 1,77 damage a 7 kg s vústrom. Čož teda ako, nakoľko ten vúster je fakt akože taká opičacká loď, že
nedá sa s tým tankovať, nedá to torpeda, nemá to pancier, musíš byť za ostrovom a v podstate aj napriek tomu ten Mišo, koľko stál za tým ostrovom, chvíľku a Benemáci, no, zaplatený, normálne im poslal dublon, ja tomu neverím, že toto stalo v náhodnej bitve, neskutočné. Potiahal aspoň 2000 bezepsov tam bolo, takže môže byť. No a poďme teraz na tieto damage. Izumo 65, Montana 42, Hyper 18, Frigio Harugumo, tam je ten Fletcher, tam sa začína, a je to tu, hoši a holky, poď sa na toto. Fletcher 800, Minotaur 181, kámo, ten Minotaur, keď odchádzal, mal 500 niečo, niekto ho tam trafil, neviem, či to bola sekundárka alebo niečo, a bolo vidno, keď si to video pretočíte, je vidno, jak mu ostal 181 HPček. Mišo mu poslal tie pomalé obľúčiky, jednu jedinú salvu na to Minotaura, to bolo také šťastie, kámo, že ho to trafilo, ale neuveriteľné, ako neskutočné bolo, čo? A pol mega v čistom, ako 7 kg s vústrom, to je niečo, no. Tak, takto, Krakena o toho sa zaslúžil sám a tie 2 kg navyše, to je čistý bonus. A taký istý bonus, ako ti doletí do mailu odo mňa, takže, wow. Teda, vidíš, to som dneska, to je do mňa druhé video so 7 kg, ty kokos, to je ako, vy už ste si nejak, no mňa, ste sa zlepšili, ten štandard, ktorý tu bol niekedy, že aspoň toho Krakena, tak ako teraz tie videá, ktoré som bohužiaľ hovorený nemohol, tak tie tam obsávali 8 kg alebo 9 alebo koľko a ako dneska už druhé video so 7 kg, no ako pekne vy, musím povedať, že ako idete hore. Hra síce ide opačným smerom, ale vy idete hore, to je podstatné, aspoň že vás to baví. Dobro, Šmičko, díky moc za poslanie videa, samozrejme odpoveď bude v maili a vám díky moc za pozeranie, no. Toto bolo pekné. Až ma človek chuť zobrať ústra a ísť ľuďom robiť zle. Uááá!